keď sme dali ako konzervatívci Kresťanská únia do parlamentu návrh zákona o ochrane života v tomto volebnom období, tak som išiel za Andrejom Dankom a k úcti mu slúži, že keď som sa objednal na stretnutie, tak ma normálne prijal. Veľmi slušne sme sa porozprávali a tak. A chcel som od neho iba jednu vec, že vládna koalícia deklarovala, že v tejto otázke majú akoby že voľnú kartu. Áno. Tak som mu iba poprosil, že aby dal vo svojom klube voľnú kartu, že aby tí, ktorí to chcú podporiť, tak to mohli podporiť. Toľko od srdca. O tom sa bavíme. Ani jeden poslanec zo SNS to nepodporil. Tak, čiže a tuto nemal žiadny problém s koaličnou zmluvou alebo s čímkoľvek. Čiže v tomto je Andrej egocentrik.